Niekto by povedal, že špajza je prázdna, ale myslím si, že ani toto nestačí. My hovoríme o čiernej diere v mestskej pokladnici, pretože to je asi priliehavejšie vyjadrenie. Celkový dlh Bratislavy, a to treba povedať sumárne a náhlas, je 223 miliónov eur. Po slovensky to znamená, že mesto je predĺžené, tak hovorí zákon o rozpočtových pravidlách, a nemôže si požičať žiadne ďalšie peniaze. Je to celková situácia, do ktorej bývalé vedenie doviedlo mesto, najmä nezodpovednou reakciou na krízu. Mesto potrebuje konkrétne kroky na ozdravenie mestských financií a ja som presvedčený, že návrh rozpočtu, ktorý sme predložili na rok 2011 až 2013, takéto kroky prináša. Rozpočet, ktorý sme predložili, je skutočne šetriaci rozpočet. Znížili sme výdavky celkové o viac ako 22%, čo je obrovské číslo. Keď z roka na rok utlmíte výdavky mesta o 22%, a začali sme so šetrením predovšetkým u seba, tak ako sme to prislúbili pred voľbami. Znížením platu primátora, znížením platu riaditeľa magistrátu, znížením platu riaditeľa kancelárie, aby som spomenul len symbolicky tie najvyššie funkcie, ktoré na magistráte sú. O 10% sme znížili mzdové výdavky všetkých zamestnancov a pripravili sme návrh na prepušťanie úradníkov magistrátu. Chceme v tom zodpovednom finančnom režime pokračovať mesačnou kontrolou výdavkov, ktoré budú predkladané pravidelne finančnej komisii. Tým pádom budú verejne dostupné, to znamená, budeme ich zverejňovať aj s určitou analýzou a nebudeme robiť len to, čo naši predchodcovia, že mesačne dávali informáciu o hospodárení magistrátu. My chceme informovať aj o hospodárení príspevkových a rozpočtových organizácií, aby sme ukázali celkový okruh hospodárenia mesta. Chcem zvýrazniť, že pri krátení prostriedkov sme nesiahli na peniaze, ktoré sú určené na školstvo a sociálnu oblasť. To znamená domových sociálnych služieb, respektíve sociálne zariadenia pre seniorov. Tam sme sa snažili zachovať úroveň minulého roka. Všetky ostatné oblasti krátené boli, s jednou ešte výnimkou, a to je otázka mestskej polície, kde sme alokovali väčšie finančné prostriedky ako v roku 2010, pretože treťou prioritou na rok 2011 je otázka bezpečnosti občanov. Pripravujeme aj opatrenia na zníženie výdavkov, lebo šetrenie je to, že niekomu poviete, že bude mať menej. Zníženie výdavkov je systematický prístup a to sú návrhy, ktoré súvisia s tým, že chceme povinne zaviesť elektronické aukcie, tak ako sme to avizovali, od čoho si sľubujeme nižšie ceny pri verejnom obstarávaní. Uvažujeme o zavedení centrálneho verejného obstarávania na komodity, kde to má zmysel. Ako konkrétny príklad spomeniem spoločné obstarávanie alebo spoločný nákup energií. Aj tak sa pre budúce roky nevyhneme tomu, aby sme uvažovali o zvýšení ďalších daní a poplatkov, ktoré platia naši obyvatelia za poskytované služby, pretože v opačnom prípade nebudeme schopní zabezpečiť buď ich rozsah, alebo ich kvalitu. Sme urobili krok, ktorý nájdete málo kde v slovenskej samospráve, a to je to, že sme zostavili rozpočet bežných výdavkov ako prebytkový. To znamená, dostanete väčšie peniaze, ale neminiete z nich všetko na chod mesta, na zabezpečenie služieb, ale časť peňazí odložíte, pretože vytvoríte prebytok a my z toho prebytku ideme kryť tie neuhradené záväzky z minulých rokov. Je to vo výške 4,5 milióna eur. Podľa nás je to silný precedens a ukazuje, ako by mohol vyzerať zodpovedný a dlhodobo udržateľný model financovania mesta. Z môjho pohľadu toto je tá sľubovaná zmena, ktorú sme sľubovali pred voľbami, že budeme financovať to, na čo mesto má a nebudeme vytvárať záväzky do budúcnosti, ktorými by sme zaťažovali budúce generácie. Toto je zodpovedný prístup k mestským financiám, ktorý má stabilizovať mestské financie. To je vlastne hlavné posolstvo rozpočtu 2011 a vytvoriť priestor aj na nové rozvojové projekty v rokoch 2012 až 2014.